Túto reláciu vám prináša overenie kilometrov.sk. Zdraví vás Viktor z VR Customs, som majiteľov Bielej Kortiny a práve sa nachádzame na VR Customs Party na vymakanom pompeznom zraze, ktorý sme zorganizovali, pretože sme lifestyleová garáž nadšencov. Máme tu veľa pekných aut, americké, japonské, nemecké, proste úplne všetkého druhu. Ďalšie kolo bude, nechajte sa prekvapiť.